Dobrý deň, moje meno je Andrej Lisický a dnes si predstavíme novinku od Lenova. Jedná sa o model K900. Môžeme začať najprv krabičkou. Môžeme si pozrieť krabičku, ktorá je celku slušivá. Začneme s krabicou, kde si môžete všimnúť. Tam už pekne presvítá názov telefónu. A na krabičke tých informácií moc nevyčítate, nakoľko a sú všetky v čínštine, takže tie nám zase nepomôžu. Keďže sa telefón oficiálne nedováža na náš trh, tak telefón môžete zohnať iba čisto v anglickom jazyku, alebo teda ešte v ďalších, ale najprv teda začneme balením. Telefón si na chvíľku dáme na bok. V krabičke viac menej je taká klasická omáčka, čo dostanete ku všetkým. Sú tu nejaké brožúrky, ale moc si nepočítate, lebo je to všetko v čínštine. Ďalej, aby ste mohli používať nabíjačku, tak dostanete redukciu pre európsku zásuvku. A nabíjačka je ...1000 mAh, čiže pomerne rýchlo by ste mali vedieť nabíjať. Ďalej je to v balení klasický USB kábel a ešte obyčajné sluchatka s jedným tlačítkom. Krabičku si mu... Ďalej samotné zariadenie. Keď si môžeme všimnúť, tak pokiaľ by nebol vo vrchnej časti názov, tak by bolo celku ľahko zmýliteľné, akou stranou si môžete telefón chytiť. Ale v zásade vpredu máme 2-megapixelovú kameru, sluchátko, na spodnej strane sú teda aj jack konektor, mikrofón, USB konektor a na bočnej strane máme zdierku pre microSIM kartu a power tlačítko. Na zadnej strane máme 13 megapixelovú kameru plus dual LED a mikrofón. Ďalej môžeme si všimnúť, že síce vyzerá to, ako keby sa dal zadný kryt odkryť, aj sú tu šrobiky, vyzerá to, že sa to dá demontovať, ale sú vlastne len čisto okrasného rázu, čiže nedostanete sa dovnútra. V spodnej časti máme ešte reproduktor a na ľavej strane máme ovládanie hlasitosti. Na vrchnej strane sa nenachádza absolútne nič. Môžete si všimnúť, že telefón je pomerne dosť úzky, jedná sa o jeden z tých najúžšejších telefónov, ktorý momentálne dostanete. Ďalšia zvláštnosť, ktorú Lenovo K900 má, je, že teda bol to jeden z prvých telefónov, ktorý bol osadený dvojjadrovým Intel procesorom. Po hardwareovej stránke sa nejedná o žiadne orezávatko, aj keď je tam síce prítomný iba dvojjadrový procesor a nachádza sa v tomto zariadení procesor od Intelu, ktorý patrí medzi tie novšie, ktoré výrobca má, čiže nie je to až také orezávatko. Ako si môžeme všimnúť, jedná sa o procesor, ktorého maximálna rýchlosť je 2 GHz a grafika je tu osadená PowerVR SGX 544MP. Píše sa tu síce, že 4 jadra, ale sú tam iba 2 jadra. Čo sa týka systému, je tu Android 4.2.1, ako sme už videli. Operačná pamäť je tu 2 GB. A jediná také mínus je, že tento telefón má iba teda 16 GB úložného priestoru, ktorá sa nedá ďalej rozšíriť, čiže čo niekomu bude zrejme vadiť, ale v zásade mne osobne vždy tých 16 GB stačilo, čiže a ďalšia vec je, že nie je tam čistých 6 GB, je to nejakých 9 niečo, čiže je to podobné ako pri Samsungu Galaxy S4. A ďalšia z vecí je tu displej, ktorý je teda Full HD. A farebnosť aj rozlišenie toho displeja je na vysokej úrovni, čiže nejaké sledovanie a hranie je naozaj veľmi pekné. Holopriečka tohto telefónu patrí k tým väčším, jedná sa o 5,5 palcovú obrazovku, čiže nie je to žiadny krpec. Porovnanie je tam viac menej s jediným telefónom, ktorý má takú veľkú holopriečku, je to Galaxy Note. Tento síce nemáme, ale môžeme si pozrieť trebárs jeho súrodenca,
Lenovo P780. Veľkostne je na tom takmer identický ako Galaxy S4. Čiže môžeme vidieť, že nie je až tak malé to zariadenie. Viac menej nosenie v gatiach je pomerne dosť zlé kvôli tomu, že na telefóne sú pomerne dosť ostré hrany a už aj samotné držanie spôsobuje tlačenie do dlane, čiže po nejakej dlhšej dobe to môže byť trošku nepríjemnejšie. A šírkovo je to už ale iná káva. Telefón patrí k tým najštielejším naozaj, ktoré sú na trhu. Čiže po tejto stránke viac menej niečo, čo vytknúť. Ale to, čo išlo teda do placatosti, tak išlo teda do ostatných šírok. V zariadení sa nachádza 2600 mAh batéria, čiže bez problémov vám ten telefón vydrží určite celý deň. Čo sa týka softwarovej výbavy, tak v telefóne sa nachádza jeden z posledných Androidov, jedná sa konkrétne verziu 4.2.1. Nie je to síce úplne posledná verzia, ale telefón momentálne ešte pre európsky trh nie je plne pripravený. Doteraz sa viac menej predával čisto iba na čínskom trhu, čiže Romka ešte nie je finálna, viac menej jediné jazyky, ktoré tam momentálne v zariadení nájdete, tak sú konkrétne tieto. Čiže ako si môžete všimnúť, nenachádza sa tu ani čeština, ani slovenčina. Čiže môžete si zvoliť buď to teda originál angličtinu, ale keďže väčšinou zariadenie dostanete priamo rútnuté, tak cez programy ako More Locale alebo Local and Language si môžete určiť aj slovenčinu, čo síce neovplyvní teda menu telefónu, ale pokiaľ používate launcher, napríklad Nova Launcher alebo iný, tak, alebo aplikácie, ktoré obsahujú češtinu, tak sa vám zobrazia teda v tom jazyku, ktorý máte nastavený, čiže slovenčine. V zariadení je prítomný Lenovo Launcher, ktorý má zo pár pekných featuriek. Sice sú tam funkcie, ktoré mne osobne prekážajú. Napríklad jedna z takých drobností, pokiaľ ste boli zvyknutí na akomkoľvek Android telefóne, jednoducho len zobrať určitú aplikáciu na úvodnú plochu tým, že ste teda na ňu podržali prst, tak tu sa vám akurát tak roztrasú ikonky a môžete buď to teda odobrať alebo si ich prekonfigurovať, čo ale jednoducho nemáte šancu dostať. Pokiaľ chcete vyhodiť ikonku von na plochu, stačí podržať prst a tu už sa vám objaví teda množstvo možností, ktoré môžete teda robiť. Čiže buď to pridať aplikáciu, čo je zase dobrá vec, keď už si na to potom zvyknete, viete si označiť viacero aplikácií, ktoré chcete a tie sa vám automaticky teda dajú na plochu. Pokiaľ si dáte folder, tak si môžete zase určiť, ktoré aplikácie majú byť vo foldery a máte automaticky vytvorený folder. Čiže nie je to až také zlé, len je to otázka všetko zvyku. Takisto sa tu dajú meniť rôzne efekty, akým spôsobom sa majú prehádzovať plochy. Môžete si nastaviť témy, momentálne tam mám viac menej jednu, ale dá sa potom stiahnuť viacere. Alebo teda môžete si určiť jednu z predvolených ploch. Takisto potom sú to widgety, buď sú to teda widgety, ktoré sú priamo patria teda Lenovu, alebo už potom teda ostatné, ktoré si môžete stiahnuť z marketu. Sú tu prístupné vlastne ich funkcie, kde sa rýchlo viete dostať do rôznych aplikácií, ktoré aj Lenovo treba zdávať do tých zariadení. Jedna z tých dobrých aplikácií, ktorá vám viac menej sprístupní celkovú správu toho zariadenia, je tento Lenovo Power, kde si viac menej môžete nastaviť typ šetrnosti vášho zariadenia, čiže sú tu aj rôzne nastavenia, si môžete optimalizovať, ako vidno trebárs, aj kedy sa má zariadenie vypnúť, zapnúť, ako sa má chovať v určitých situáciách, čiže
Máte tu aj momentálne stanovenú výdrž podľa toho, koľko zostalo baterky podľa použitia. Môžete si pozrieť, ako sa používa po softverovej, po hardverovej stránke, čo teda viac vyťažuje. Nabíjanie, rôzne módy, kde si teda môžete buď to teda prispôsobiť svoje, alebo si môžete nastaviť, aké chcete. A tu sú už ešte ďalšie nastavenia, keď si chcete zobraziť percenta. Čiže toto je jedna z aplikácií, ktorá celku ma potešila v tom telefóne. Ďalej je tu cleaner pamäte. Osobne si myslím, že to ani nie je nutné, nakoľko je tu pomerne dosť široká operačná pamäť, čiže nie je nutné, aby tam bola táto aplikácia, ale ľudí má rado, tak neviete si vyčistiť kešku bez problémov. Čo sa týka takého nastavenia, v programe, alebo teda v telefóne už sú nejaké predvolené aplikácie, viac menej nie je tam žiadny nejaký väčší balast, čiže jedna sa o čistý software, kde si môžete už potom prispôsobiť rôzne veci. Ale v zásade je tam viac menej len ten základ, čiže už vyššie aplikácie už si môžete doinštalovať, čo už som si doinštaloval. V telefóne už je prítomný root, čiže môžete používať aj aplikácie, ktoré sú teda určené len čisto na rootnutý telefón. A čo sa týka nastavenia telefónu, tak ako som vravel najskôr, je tam Android 4.2.2. Čiže keď sa pozrieme do nastavenia, celé nastavenie sa delí na takéto tri záložky, kde sú teda tie hlavné najpoužívanejšie aplikácie. Aplikácie z krátkych programov, ako Wi-Fi, Data Connection a podobné záležitosti, čiže viete si to pomerne rýchlo nastaviť bez toho, aby ste museli hľadať. A sú tu funkcie, ktoré viac menej nemajú všetci výrobcovia, ale je tu trebárs, sú tu také špeciálne funkcie, kde máte teda vačkový režim, kde telefón rozpozná, že je vo vačku, tak zdvihne viac menej hlasitosť toho telefónu na maximum. Alebo je tu funkcia, ktorou si môžete zobudiť telefón tým, že ho len zatrasiete napríklad. Ďalšia z vecí, ktorá je v štandarde vypnutá, je jedna z vecí, je tento notification bar, kde tu máte zaškrtnuté, že pokiaľ máte telefón zamknutý, nemôžete vrchnú lištu stiahnuť. Podobným spôsobom to má silný, ale tam osobne som si nevšimol, že by bola možnosť práve túto funkciu povoliť. Čiže môžete potom bez problémov pristupovať. Bola to jedna z vecí, ktorá mi osobne najprv vadila, kým som došiel na to, kde sa niečo podobné nastavuje. Po vrchnej lište si môžete všimnúť, že ako už klasicky prítopný, je to teda zoznam nejakých miniskratiek. Nie je posuvný, ale viac menej ako náhle rozkliknete tlačítko vedľa, tak máte tam dostupné všetky možné funkcie. Tie funkcie sa ďalej už potom dajú prispôsobiť, čiže môžete si určiť, čo sa vám má zobraziť teda pri stiahnutí, ale môžete si teda nastaviť poradie aplikácií alebo tých skratiek k tým aplikáciám. Ten zvyšok, vlastne klasika, čiže to, čo nájdete viac menej vo všetkých Androidoch, ako som vravel, je tu Android 4.2.1 a momentálne už som na internete videl, že už sa pracuje na aktualizácii na 4.2.2, čiže postupne ten telefón pomerne dosť často teraz dostáva aktualizácie, čiže určite sa tam môžeme tešiť na nejaké inovácie a viac menej ten telefón sa ešte stále ladí. Čo sa týka fotoaparátu, tak tento telefón má čip osadený od Sony, čiže jedná sa o 13 megapixelový fotoaparát, takže nejedná sa o žiadne orezávatko, tiež to patrí viac menej k tej špičke, ktorá sa momentálne nachádza v tých telefónoch. A sú tu rôzne nastavenia, ako teda nájdete v vo všetkých možných telefónoch, čiže viete si tu nastaviť rôzne kvalitu. V zásade, v základe máte nastavenie 9 megapixelov kvôli rozlíšeniu, ale viete si teda nastaviť aj tých 13, ktoré je teda maximum. Sú tu rôzne nastavenie teda scény.
ďalšie rozšírenia, kde si viete nastaviť ISO podľa ľubosti, vyváženie bielej a ďalšie teda nastavenia, animácie, lokalizáciu, GPS, ako celku podarené správené menu, čiže môžete aj veľmi rýchlo pristúpiť k fotkám. Naozaj aj kvalita toho displeja, aj kvalita tých fotiek je naozaj na pomerne vysokej úrovni, na to, že je to teda mobilný telefón. A ona, tá kvalita sa ešte trošku zlepšila oproti predchádzajúcej verzii toho zariadenia, čiže tam ešte bol zaznamenaný nejaký ten posun. Sú tu rôzne potom funkcie, ako vidíte, môžete mať tu oko. Ešte si tu vybrať teda ešte z rôznych ďalších, ktoré sú. Máte to rozdelené do z troch skupín, kde sa to teda zadeľuje podľa toho, čo ten efekt alebo do akej kategórie zapadá. Hneď sa nám tu pekne ukazuje, ako tie efekty budú vyzerať. Čo sa týka výkonu tohto zariadenia, tak môžeme si pozrieť viac menej tie tri najpoužívanejšie testovacie programy. Začneme Quadrantom. Čiže 5935, tu v tento, to nie je síce zriadny zázrak, ale úplne tak mi nesadne ten výkon v týchto benchmarkoch. Môžeme si pozrieť Antutu, že trošku graficky náročnejšie, aj predsa len postavený trošku inak. Tu, čo sa týka výkonu, tak najprv tie telefóny dosahovali pomerne vysokých výkonov, čo ale bolo teda spôsobené tým, že jednoducho to nebolo optimalizované úplne na tie procesory, čiže ten výkon sa tam pohyboval niekde okolo 27 000 až 28 000 bodov, čo viac menej nebolo reálne. A tá chyba bola odstránená, teraz je to skôr o trochu nižšie, jedná sa tomu 21 000, čo je tiež síce slušné, ale treba viac menej pripomenúť, že teda ten telefón má len OJD osadené, teda dvojjadro proti konkurencii, ako je treba S4, ktorá je osadená a teda štvorjadrom, ktoré dosahuje okolo 27 000 bodov v 3D Marku. No teda, mám to tu. Takže 21 925, čo vôbec nie je zlé, ale má dvojjadrový procesor. Pozrieme si ešte teda nakoniec 3D Mark. Ako si môžeme všimnúť, tak zariadenie dosiahlo 6757, čo nie je až také zlé, čiže bez problémov si zahrajete hry a si popracujete. Celkovo, keby sme si mali zhrnúť toto zariadenie, tak menej, nie je to vôbec zlý telefón, a jedná sa o jeden z tých vydarených kúskov, ktoré si menej môže hoci kto zobrať s čistým svedomím, ho môžem odporúčať. Za cenu, ktorú ho momentálne kúpite, ktorá je plus minus, myslím, že okolo 480 eur. A ten telefón je celku dobrá voľba pre niekoho, kto chce mať, povedzme, veľkú uhlopriečku. A naozaj, čo sa týka farebnosti, tak ten displej patrí medzi tie lepšie spracované, ktoré som videl. A aj pozorovacie uhly sú na ňom veľmi dobré, čiže aj keď si telefón pozrieme z boku, tak stále tam je ten obraz vidieť. No, tu už potom je tie svetla, ale v zásade naozaj jedna z vecí, ktoré by tu mohli ešte trošku doladiť, je čo sa týka toho softvéru, ale keďže stále vo vývoji, tak nebudem ešte úplne ten softvér a teda na neho nadávať, kvôli tomu, že je tam pomerne zle nastavený brightness alebo automatické teda doľaďovanie jasnosti. A niekedy, kým sa trošku rozhýbe, tak mu to trvá, ale viac menej je to asi jedno z tých mínus, ktoré by som mohol na ten telefón povedať.
Batéria je natoľko veľká, aby vám ten telefón vydržal bez problémov jeden celý deň. Pokiaľ so sebou plánujete nosiť iba jeden telefón, tak by vám ani nemuseli vadiť jeho rozmerné veľkosti. Ako som vravel, je rozmerovo dosť podobný Galaxy Note 2, čiže niekomu tieto telefóny vyhovujú a vedia si s nimi predstaviť život. Aj keď tu chýbajú také možnosti, ako má Galaxy Note, teda pero a nejaké tie ďalšie funkcie, poznámkovač a podobne. V zásade ale má ten telefón všetko, čo by ste mohli použiť, čiže hlavne sa tam jedná o to, že tam je pomerne teda ten displej na kvalitnej úrovni, že pokiaľ hľadáte zariadenie na pozeranie videa a jednoducho máte radi veľké uhlopriečky, tak toto by mohla byť jedna z tých volieb. Telefón a zahrievanie, vezmenie kvôli tomu, že je pomerne úzky, tak to zahrievanie tam vždy určite bude. Aj keď teraz priložím ruku zozadu na ten telefón, tak cítim to teplo, ktoré sa tam naakumulovalo aj teda vďaka tomu testovaniu. Čiže nie je to síce zlé, pokiaľ ho používate len čisto na prácu, ale teda pokiaľ sa plánujete hrať, alebo teda pozerať, alebo zmeniť vyťažovať ten displej, ktorý svieti momentálne aj naplno, tak to teplo tam nejaké určite bude, ale tak to už momentálne asi je problém všetkých telefónov, ktoré sa momentálne vyrábajú. A môžeme si myslím, že tu by mala byť aj ukážka teploty. Vidím, že tá baterka momentálne po tých testoch má 50 stupňov, alebo teda aj 50 level, tak 50% a máme tu 38 stupňov. Čo nie je až také zlé, HTC One, pokiaľ som používal na navigáciu v aute, tak sa vyštebralo aj k 48 stupňom, takže už mi tam behali informačné hlášky, že sa nenabíja. Čiže ak sa vám toto zariadenie páči, momentálne nie je oficiálne dostupné na slovenskom trhu, čiže zase je to skôr teda na tých neoficiálnych predajcov, čiže ak máte záujem si toto zariadenie zakúpiť, môžete využiť jeden z internetových obchodov, ktoré ho ponúkajú, napríklad factoryshop.sk, kde tieto telefóny nájdete. V softvere je posledne dodávaný software, ktorý je a viac menej je tam prednastavená slovenčina, čiže v zásade, pokiaľ by ste používali alternatívny launcher, ako napríklad Nova Launcher, tak vlastne celé prostredie môžete mať poslovenčené. Pokiaľ niekto nemá problém s angličtinou, čo v tejto dobe asi sa málo kto nájde, kto má, tak zariadenie patrí medzi tie vydarenejšie, ktoré sa sem dovážajú, je to neoficiálnou cestou, čiže nebudete tam viac menej riešiť takmer žiadny problém, čo sa týka nejakého nekompatibilného softvéru. V zásade je to zariadenie, ktoré hneď po vlastne dodaní môžete pustiť a používať ako bežný užívateľ. Čiže nenarazíte tam, myslím, že na žiadny problém. Osobne som s týmto telefónom nemal naozaj žiadny problém. Ako s ostatnými dual simmi trebárs, ktoré som testoval v poslednej dobe, ktoré tiež boli dovezené z Číny, a v zásade toto bolo naozaj zariadenie, ktoré už sa oficiálne začína predávať, nie síce na našom trhu, ale u našich bratov z Ruska, čiže preto aj je v tom telefóne už pri tom prvom spustení aj Google aplikácie, takže je to viac menej už taký prvý krok k tomu, že sa ten telefón začne predávať aj na našom trhu. Čiže odo mňa to na dnes bude všetko. Ak sa vám toto video páčilo, môžete mi dať palec hore a ak máte nejaké otázky, kľudne pod videom môžete položiť. Odo mňa je to na dnes všetko. Majte sa pekne. Dovidenia.